Poďme to testovať. Reklama na Dunlop, to sa mi páči. Ty vole, budeme žiariť. Perfektné. Raz. Počujeme sa. Trošku rozvíriť hladinu. Už nakrúcame zase štandardne, že už idete. Už ideme, to sa mi páči. Lopty pripravené. Tak som priniesol Wimbledon 2019 a US Open 2018. To by som mohli fať také reelsko. Minulý rok podpísaný. Úvodný pokec. Ty si strašné hovado. Moja žena mi povedala, aby som sa oholil, že vyzerám strašne šedivo a just som zase zaradil. To je strašné. Nestíham. Z turnaja na turnaj idem jednej a tá turnaju na druhý. Ja som zvyknutý, že začne svietiť červená, vieš, a z toho som potom nesvoj. Musíme si dať nejaký dohovor s vedúcim, že nám povie, že v podstate, že to môžeme začať. Že môžeme začať. Čo hovoríš na to? Pekné to, že? Sa pripravil. Však úvod sezóny Australian Open a ideme na to. No ideme, či čo? Môžeme za to? Sponzorovi Liptákovi už budget beží. Pozri, táto loptička z US Open, s tým niekto nové trénoval. To som dostal, keď som bol v tom areáli. Ktorom? To dávali. US Open. Aha. To dávali potom, keď si to celé prešiel, tak ti dali, že loptičku. To odkiaľ máš túto slečinu, že to je tvrdé jak hovado? Priamo z Wimbledonu. Čiže to je extrémne tvrdá. To je u nás ničená. To sa nedá hrať. Sa nedá, však to je staré, jasné, to sa nedá. Ježiš, aké dobre tvrdé, ty kokos. Normálne si kúpim obuv na trávu. To už je, že absolútne šialenstvo amatérskeho tenisu. Keď investuješ 120 eur nezmyselne, ideme. Zdravíme do Košíc, do Banskej Bystrice aj do Břeclavy. A tá tenis show s Rudým Rusom a s Michalom Liptákom, hlavným atamanom a maskotom NTC a BTZ a STZ a všetkého. Ahoj, vítaj vo svojej show opäť. Nazdar, Rudy, čau. Sme tu opäť, je to fantastické. Čo hovoríš na ohlasy na tú úvodnú show? Ja som z toho v príjemnom šoku, musím povedať. Ešte máme v podstate mesiac po prvom vydaní a tiež som akože veľmi príjemne prekvapený. Rôzne ohlasy som mal. A hovorím, boli tam aj nejaké kritiky, to boli iba v malom počte, ale väčšina toho spoločenstva sa to páčilo. Aj dokonca nezainteresovaní ľudia, ktorí vôbec nevedia, čo sa na tom okruhu deje a tie mená a toto, tak sa im to páčilo a povedali, že si to pozrú znova, ale ja som ako taký fiškus, že som si povedal, že možno, že tí, čo to pozreli, čo nepoznajú tých ľudí, tak ich to nebude až tak baviť, tak som si povedal, trochu to tromfne. K tomu sa dostaneme. No, k tomu to tromfne má, že tí hostia sa budú trošku meniť inakšie, jak som predpokladal na začiatku. Ja som si hovoril, že keď to bude mať takých 200 pozretí, tak budem rád, lebo vlastne insideri si to pozorujú, tí, ktorí hrajú intenzívne amatérsky tenis, ale čerta starého, stovky a stovky ľudí, nádherné ohlasy. A mne sa veľmi páčilo, teraz v Bystrici som sa rozprával, že ty máš dobrý hlas, skoro ako moderátor. A ja, že díky, 20 rokov v rozhlase sa na človeku nejako podpíše. Ale nie, výborné veci, ohlasy. Mne sa páčilo aj to, že akým právom sa vy bavíte o profíkoch. Na to môžem povedať jediné. Michal sedí v lóži s Milošom Mešížom, ja si píšem s Ivanom Lendlom. No, napíšem mu vždy k narodeninám a on mi, že díky, ale píšem si s ním, môžem to povedať. Čiže takýmto právom sa aj my rozprávame o profíkoch. Dnes ATA Tennis Show číslo 2. Poďme v rýchlosti zhodnotiť skôr, ako sa dostaneme k tomu skvelému hostovi, ktorého si vybavil, lebo ty vždy vybavuješ hostí, ty si hlavný dramaturg. Ešte by som ti chcel trochu skočiť, že k týmto vysielaniam, k týmto rozhovorom, dokonca som mal ohlasiť, že raz za mesiac je málo. Najkrajšie, najlepšie. Ale môžem to by sme, neviem, či by nás to bavilo, že každé 2 týždne, každý týždeň, to by sme sa zbláznili. Každý mesiac to sme tak zdravo nažhavení na to, tešíme sa na hostia, vymýšľame otázky, vymýšľame dekorácie, rôzne poháre, všetko sem. Takéto veci nosíme do štúdia Fruits v Bratislavskom Ružinove, z ktorého srdečne pozdravujeme. Čiže štart sezóny ATA 2026, husársky kúsok sa ti podaril. Ja som bol v šoku, že v bratislavskom NTCčku hneď 1. januárový víkend som si hovoril, že Michal, všetci sú na lyžiach, tam nikto nebude. Vypredaná súpiska. To isté do Košíc, vypredané. Si urobil takú mini šnúru po NTCčkách slovenských. A zapojil som potom do toho teraz posledný víkend v Bystrici, kde som musel rozšíriť ešte do areálu, do Detvy. Čiže v podstate tiež som milo prekvapený, čo sa týka účasti. Fantázia.
A v Bystrici sme zistili, že tam majú lepšie občerstvenie ako na Davis Cupe vo Francúzsku. Lepšie jednohúbky. To sedí. To je neuveriteľné. So zážitkom k Davis Cupu sa dostaneme, pozdravujeme do Bystrice veľmi srdečne. Čiže spokojný si začal, ako to vyzerá s turnajmi. Hej, spokojný som. Myslel som si, že bude taký nejaký útlum, čo týka tej zimy a že bolo to minulý rok veľa, ale práve, že tí, čo chodia a plus stále noví pribúdajú. A sú rozčarovaní. Teraz som dostal asi 3 maily, čo boli jeden v Košiciach a druhý teraz v Bystrici, že ho mrzí, že to tak neskoro zistil. Toto isté ja. Ja toto presne, že to hrám 6 rokov, mohol som to hrať od roku 2009, lebo my sa poznáme od roku 2007. Zo Šamorína. Z legendárneho turnaju. Čiže takéto veci. Čo nás čaká najbližšie? Ide sa do Prešova. Kde budeš chýbať, tam to máš rád. Staré, dobré Mexiko mi bude chýbať, ale... A potom v tesnom závese máme tam Žilinu. To bude pekné. To je tiež príjemný. To je veľmi pekný areál. Ale tie zázemia, ako sa zlepšujú, keď človek príde do Košíc, do toho NTCčka ako amatér, tá šatňa a celkovo tam tá reštaurácia, to je taký luxus, to je taká paráda. Díky za to, že tam môžeme takto hrávať. Tak snažím sa vyberať tie areály, čo naozaj v dnešnej dobe, aby všetci mali ten komfort. Aby sa cítili ako hráči, alebo ako ten náš host, čo dneska uvidíme. A to je presne princíp ATA Tennis. Hej. Čo som sa do toho hneď zalúbil, keď som to objavil v roku 2020. Náhodou som si googlil, že musí existovať niečo a pozerám, že ono to kopíruje. ATP. Všetky povrchy, všetky Grand Slamy. Dvojdňové turnaje, nejako v Česku, vymýšľačky na jeden set. Proste naozajstné zážitky. O tom je ATA, o tom je amatérsky slovenský tenis, ktorý tak máme radi. Ideme na profíkov v rýchlosti? Australian Open, čo hovoríš? 2026. Čo sa týka mužskej časti, som není prekvapený. Tam sa očakávalo finále Alcaraz Sinner, ale nakoniec ten Djokovic klobúk dole, že porazil to Sinnera, ale Alcaraz v podstate to má proporcie, aby tromfol všetkých. Ja som sa prichytil pri čudnej životnej situácii, že prvýkrát v živote som fandil Djokovičovi vo finále a asi aj v semifinále. Neviem prečo. Veľa takých chalanov, čo sme sa bavili o tom finálovom zápase aj semifinálovom, že v podstate aj tí, čo ho v minulosti poproti Nadalovi a Federerovi až tak nemuseli, tak mu teraz držali palce, lebo klobúk dole, že v tých rokoch, že jak dokáže hrať ešte, nie že vyrovnanie, porážať ešte tých hráčov. Tak mal tam to šťastie, že jeden zápas nehral a potom... Hej. No. A v ženskej časti tam to trošku malé prekvapenie, ale ako tiež hráčka, čo už vyhrala raz Grand Slam. Ja som tam bol, že ako fanúšik, ja som samozrejme na prvom mieste vždy mám Navarro teraz, v týchto mesiacoch a rokoch. To je moja jednotka. Ona vyletela v prvom kole. A to je vždy také smutné, keď sleduješ Instagram tých svojich obľúbených športovcov a ona tam ohlási s pompou veľkou, že nový sponzor, nové neviem čo. A prásk hneď v prvom kole preč. A potom, že tam nastane na tom Instagrame také smutné ticho. Že niekoľko dní nedáva nič, až potom, keď príde na ďalší turnaj. A ďalšia vec, čo som si uvedomil, a to teraz zabiehame a možno príliš do hĺbky do ženského tenisu, že ak máme napozeraných tých hráčov, tak viem, ako ona vyzerá, aké má tie nohy svalnaté, vypracované. A teraz na ňu pozerám zostrih z toho zápasu úvodného, kde vypadla a že dievča, ty máš tak o 4-5 kg viac. A to už je vrchol fanúšikovstva, keď vidíš na svojej obľúbenej hráčke, že má o 4-5 kg viac. Tak som to konzultoval s umelou inteligenciou a že je dosť možné, že naberá svalovú hmotu, aby mala lepší servis, aby vládala proti tým bláznivým Rybakina, Sabakina, takéto bláznivé hráčky. To je proste, že asi to bude v tomto. Svalová hmota. Takže uvidíme, čo tá Emma Navarro v ďalších kolách, ale teda ty vlastne komu fandíš, Nadalovec? Toto mi povedz. Mám to veľmi ťažké teraz. Ja prechádzam veľmi ťažkým obdobím. Ja som jasný Shelton a Navarro a ty nič? Posledné mesiace, jak ten Rafa skončil, tak som takže veľmi smutný. To už je vyše roka, či koľko? No áno, ale akože zameriavam sa skôr na tých našich slovenských hráčov. Tak to je vždy na prvom mieste, to ale jasné. A chodím ich niekedy pozerať na tie turnaje a pozbudzujem ich a chcem, aby sa im viac darilo. Tak momentálne nemám teraz nejakého... Trošku som tomu Alcarazovi držal, ale nemám tam takéto prepojenie s tým Rafom. To tam nie je zatiaľ. Dobrý mostík k slovenským reprezentantom. Davis Cup
Tam si bol nepochopiteľný, si sa tam objavil ako maskot. Hej. Čo si tam robil, prosím ťa? Bol som tam so slovenskou výpravou a poviem to tak, že išiel som tam s takou malou dušičkou, že ideme do silného Francúzska, čo historicky akože sa to nedá porovnávať s nami. S tým, že samozrejme som nerátal s tým, že jaký priebeh reálne bol, tak som sa hlavne tešil na to, že tam budem s tými chalanmi, s tým tímom, lebo všetkých stretávam a mám ich rád a prajem im, aby sa im darilo. Tak som aspoň si hovoril, že tak aspoň tam budem im trochu tam fandiť a sa tam nejak cítiť s nimi dobre a nejak ich pozbudiť, aby nabrali energiu a aby zabojovali, čo sa nakoniec stalo. To bolo neuveriteľné, o tom sa budeme intenzívne rozprávať. No. Ako si sa ocitol v lóži s Milošom Mečížom? Po boku ste fandili náhlas. V živote som nevidel Miloša takto fandiť. My sme sa tam akože s tými aj s ďalšími zo zväzu, sme sa tam akože začali tak si to užívať. A ten Miloš tam bol tak najprv tak sedel, pozoroval si, zameriaval. Ako vždy? A potom zrazu sa do toho nejak už aj vtiahol a začal tlieskať a začal o mňa drgať, že poď, ideme fandiť. To si urobil ty, podľa mňa. Je to sedieť, môže to byť, ale keby som tam nebol taký aktívny, jak bývam, tak možno, že on by tam celý čas sedel, jak sedel kapitán. Ale zase musím povedať, že veľa ľudí si myslia, ja som si to myslel, že ten Miloš, že ako si tam len tak sedí a že nič, len to tak všetko monitoruje. Všetko to tak, človek myslí, že spí a on tak pozerá a potom, keď sme sa večer pri pive bavili o tých zápasoch, tak on mi také veci z rukava, že som kúkal jak blázen. No. Forehandy, backhandy, všetko má zanalizované stále. Vždycky si on pozrie toho hráčika, on sa na ňu tak pozerá a všetko tak, naozaj, ináč je to. S čím budeš mať spojené najviac tú výpravu a ten zážitok vo Francúzsku? Hovoril si, že chlebičky nič moc, celkovo občerstvenie, sklamanie. Najslabšia výpka, kde som... Ale to zamrzí, keď ideš do výpky a vlastne ti tam prinesú také nemastné, neslané nejaké jednohúbky. Francúzi. Hlavne prekvapenia, že vlastne nevedel si, čo tam je a veľká ti to nechutilo. Lebo si chutí na tieto naše... Také žabacie stehenka. Také nejaké sladko-solné, nejaké úplne, že katastrofa. A z toho som bol veľmi smutný. A potom prídeš do Banskej Bystrice a tam proste klobásky pekne napichnuté. Ale to, jak som bol smutný z toho, že vlastne jednohúbky stali za nič. Chalani do toho dali takú dušu, že urobili mi z toho taký zážitok a jak som počul asi nielen mne, ale aj našich všetkých prítomných, ale celé Slovensko to sledovalo. Čím si to ty vysvetľuješ, tento fenomén, že vlastne aj ženy, aj muži sa vedia tak zomknúť a tak zabojovať, keď hrajú za tú reprezentáciu, že vlastne v tenise, čo je výsostne individuálny šport, že hrajú ako kedysi, keď bol Davis Cup, že najdôležitejšia súťaž vlastne. To tak bolo ešte v nejak 80 rokoch, to brali, že to je úplný vrchol všetkého. Hrať Davis Cup. Čo z dnešného pohľadu je neuveriteľné, že vždy záhadne sa tam zrania tí najlepší a nehrajú a oddychujú. Ale tí naši Slováci a Slovenky proste idú naplno neuveriteľne. Skôr si myslím, že to strašne veľa ukazuje to, že sa zomknú a trénujú, aj oni sa počas roka stretávajú v tom NTCčku a komunikujú a potom sa to stretne a bola tam strašne dobrá atmosféra. V tom týme aj tam zobrali nového trénera medzi seba a ten tam tiež zapadol, čiže malo to dobrú energiu celé a tým pádom sa potom chalani vedeli vybičovať a Alex tam hral parádne, Norby takisto a však k tomu sa dostaneme, ale jak hovorím, že hrali nad svoje možnosti a až by som povedal, že tá celá hala, kde sme boli, tak boli šokovaní tí diváci miestami. A ja som si tam, čo nikdy ešte som sa týmto nestalo, tak som si tam tak trochu tancoval, keď Norby breakol v tom druhom zápase na 2-1, jak breakol toho Rinderknecha, tak sme sa tam začali tak tancovať, tak taká nálada bola, že to bola paráda. A to z Brazílie si ešte mal, čo si prišiel. To stále v tebe bola tá samba, že si tým žil. To sedí, no. A tam ti presne napadlo, že si ho zavoláš k nám? Tak ma napadlo, že mal som také ohlasy, že niektorých ľudí, čo sa im to páčilo, ale nepoznali tých ľudí, o čom sme sa bavili. Čak to je princíp, aby spoznali, musíte prísť medzi nás.
Ale teda chcú proste celebrity, chcú hviezdy. Povedal som si, že tí chalani tak zabrali teraz na tom Davis Cup, aj napriek tomu, že prehrali. A zároveň som si povedal, že budem to kombinovať s týmito profikmi našimi a s Norbym mám dobrý vzťah v podstate, stretávame sa a tak som si povedal, že ho zavolám a on hneď pozitívne, že jasné. Ale to mení celú tú situáciu v podcaste. Už sa z toho stáva potom vážna vec. To malo byť, že sa tu budeme zabávať s amatérmi, sa rozprávať o tom, s akými hrajú raketami. Pozor, zabávať si chce aj teraz Norby sa chce zabávať. Však budeme, ale je to strašná zodpovednosť na nás ako na moderátorov, že to už nie je len tak. To už nie je len tak a ja som presne preto opäť, ako všetci spolupracujem s umelou inteligenciou, tak som zadal, že ideme robiť rozhovor s Norbertom Gombošom, že máš tipy na nejaké dobré otázky a Gemini, že to je skvelá správa, on patrí medzi najsympatickejších hráčov na okruhu. Začni určite Davis Cupom a spýtaj sa ho na zápas s Millerom. A ja pozerám, že Gemini, on nehral s Millerom. Hneď takáto dvojchyba na úvod, ospravedlňujem sa ti z Rinderknech, jasné. Normálne debila chcela zo mňa spraviť tá umelá inteligencia. Čiže ľudia, neverte AI, zvlášť čo sa týka takýchto športových a proste hudobných mien, vymýšľa si strašným spôsobom 5. cez 9. Čiže radšej sa opýtame toho nášho špeciálneho hostia. Tak. Ideme na to? Poďme na to. Norbert Gomboš je tu s nami. Fantastické. Michal, ďakujem ti za takéto nápady a takéto logistické organizačné riešenia. Norbert Gomboš, slovenský Davis Cupový reprezentant, narodený v roku 1990 v Galante. Najvyššie umiestnenie. Teraz neviem, či 81 ako 80. je v NTCčku, alebo 80. V každom prípade v roku 2017. 80? 2. oktobra bol... Na tvoje narodenie? A ja nemôže byť náhoda. A ja som ročník 80. To je dobré. Aby toho nebolo málo. No ideme na ten Davis Cup hneď. Čo to tam bolo, prosím ťa, že ty si zrazu vymazal 270 miest v rebríčku ATP a hral si, že si ho vlastne tlkol miestami úplne. A v závere musel malovať čiary, aby ťa porazil. Tak ten Davis Cup je úplne niečo iné. Ako ja vždy, keď nastúpim na ten Davis Cup, na ten zápas, tak pre mňa to je veľká vec, lebo viem, že nehrám za seba, ako na tých všetkých turnajoch, ale mám tam ten tím a za Slovensko, čiže ma to možno motivuje lepším výkonom alebo tak, čiže ja som bol s mojím výkonom veľmi akože spokojný. Škoda samozrejme, že aspoň ten druhý set sa mi nepodaril dotiahnuť do konca, ale on zahral výborne, ale je to ako bol dobrý pocit. No, na to, že nebol som 100%, bohužiaľ v tom zápase, aj keď to nebolo vidno, ale dal som do seba maximum. Wow. Skrýval to, no. Fakt? Nebol úplne v pohode. No. Normálne, že zranenie nejaké, alebo si sa necítil dobre? Alebo... Pri rozohrávke na tom zápase, jak som nastúpil, tak ma seklo. Fakt? V krížoch. To sa ako môže stať? Veď keď sa chystáš na zápas, tak nemáš nejaký warm-up, totálny kvalitný? No mám, jasné, samozrejme. Všetko... Ale aj tak sa môže stať, že sa wow. Bohužiaľ, možno to bolo tým, že ja som prvé dni, jak sme tam došli, z druhého turnaja. My sme tam mali vlastne turnaj prípravný pred Davis Cupom v Quimpery, to bolo vlastne tam nedaleko odtiaľ. A došli sme tam už kvázi do toho Le Portel, kde sme mali Davis Cup a mal som prvé 2 dni teploty v noci. Čiže bol som taký, že aby ma to nechytilo a podobne, čiže bral som lieky rôzne alebo tak, potil som sa na izbe 2 dni, nevyšiel som z izby, čiže aby som bol ready a chvála Bohu som kvázi za 2 dní bol celkom fit, tak prvý deň, čo vlastne som trénoval, bol myslím, že v útorok, že som si tak ľahko zatrénoval s chalanmi a potom normálne som sa snažil sa vrátiť späť do formy, dá sa povedať. Klobúk dolu. No. Aby sme to trošku, aby to nebol taký štandardný, že športoví novinári sa pýtajú špičkového tenistu, že poďme sa na to z takého, že amatérskeho, že fanatici amatérskeho tenisu chcú čo najviac vedieť, ako funguje ten špičkový tenista, ako premýšľa. A toto by ma zaujímalo, že ako si premýšľal nad tým zápasom, že Artur Rinderknech. Ja ako amatér ti poviem, ako by som ja rozmýšľal. Pozrel by som sa, že v Tenipe by som si listoval v aplikácii Tenipo a pozerám si jeho zápasy, že ty vole, Šanghaj, on tam porazil, že
Medvedeva, Zvereva, šialené mená. Potom by som si pozrel, že na tráve v Londýne, asi v Queense hral a za sebou vyradil, že Sheltona a Opelku na tráve. A rozmýšľam, že ako ten človek podáva a ako returnuje, keď takýchto porazil, že čo s ním ja budem hrať. Ty si ako premýšľal, keď si s nimi šiel hrať? S 28. hráčom na svete. Tak na jednej strane som si tak povedal, že on je favorit. Že vlastne on je top 30 hráč. Že on vlastne musí ukázať to, že prečo je vlastne 30. A ja som sa sústredil, lebo ja viem, že moja hra strašne veľa hráčom nesedí. Tým, že vlastne hrám agresívne z jednej aj z druhej strany, dobre podávam, aj returnujem, čiže nie každý hráč so mnou veľmi rád hraje. A tak som sa snažil, že aj počas toho týždňa, ak som tam trénoval, tak som sa cítil veľmi dobre, že podmienky mi tak sadli. Tak som si hovoril, že treba to udržať a hrať dobre. Ako, viem, že tie Davis Cupy hrávam väčšinou dobre. Hlavne vo Francúzsku sa mi tiež veľakrát darilo počas tej kariéry, čiže Francúzsko mám také obľúbené. Si tam vyhral 2 challengere? No... Breste a Cherbourg. Brest, Orleans. Dokonca Orleans ešte. Brest, Orleans, Cherbourg. Tretie kolo Roland Garros, tretie kolo Paríž-Bercy, čiže... No, čiže to ti tam darí, hej? No, tam sa mi darilo celkom tak. Francúzska pôda, niečo z toho vyžaruje. No a hovoril som si, že treba sa sústrediť na seba a hrať tú svoju hru a potom sa uvidí počas toho zápasu. A už som vlastne, viem, že minulý rok som hral s Arturom na ATP v Kitzbüheli. Tam som presne hral v 3 setoch, 6-4 v 3. To bolo vlastne tesne predtým, ako on uhral ten dobrý výsledok v Šangaji s tým svojím bratrancom. Bratranec vo finále. Áno. Vašero, Monako. No a som sa pripravil a hral som dobre, len škoda toho, no, že v tom prvom zade som bol trošku taký znechutený, keď som vedel, že ten chrbát není ono, ale nejak som sa prekonal. Čiže kľúč bude naozaj v tom, čo hovorí Federer, že nehráš so superom, ale hráš s tou loptičkou a že sa sústrediť na svoje údery. Áno. Že? Určite. To je odkaz aj pre nás amatérov. Že nesledovať proste výsledky tenipo a videá Ata Tenis YouTube a sledovať hru supera, že budem ho hrať do backendu a neviem čo. Ale sústrediť sa na svoj skvelý servis a skvelý forehand, ak by som ho mal ako Norbert Gomboš, čo samozrejme nemám. Čiže takto to je. Ešte by som sa možno k tej atmosfére v tom týme vrátil. Je to možno umocnené aj tým, že s kapitánom máš taký dobrý vzťah, že vy vlastne ste na dennodennej báze vlastne trénujete spolu s Tiborom Totom? Áno, my spolu už trénujeme asi 5 rokov už. Od 2019 spolu trénujeme. Čiže mám s ním vynikajúci vzťah, veľmi dobre si rozumieme. Ja ho beriem za veľkú trénerskú, dá sa nie, že legendu, ale akože jeden z veľkých trénerov, ktorý trénoval Dominika Hrbatého, Ilia Marčenka, Sergeja Stachovského, to sú všetko top hráči. Čiže Ilia bol top 50, Stachy bol top 30, Hrbatý bol 12, čiže to sú veľké mená a vidno, že sa vyzná vo veciach. Čiže mám pred ním obrovský rešpekt a veľmi si ho vážim. Mm-hmm. Už keď hovoríš tie mená, tak mi napadlo, ty keď si sa narodil v roku 1990, to mi tak vychádza, že ty to dôležité fanúšikovské obdobie detské si zažil presne v tých najlepších časoch Sempre Agassi. Mm-hmm. Čiže si fandil Sempresovi, dúfam. No to som ešte vtedy tak nepozeral ten tenis, lebo som ešte nevedel, že či budem vlastne hrať. Vlastne, to ma táto vlastne zobral, ja som ani predtým nevedel, čo je to tenis. Chytil ma za ruku, tak ideš na tenis. Už dobre. A išlo to. No ako nešlo to, ja som sa dosť trápil, keď som bol mladý. To bolo také, že ja som bol úplne, že dá sa povedať, pekne. Nechcem povedať škaredo, ale nehral som dobre. Ja som bol taký úplne, že rôzny hobík by ma porazil, tak by som povedal. Fakt? Ešte mi povedz, že to Tenis Arena, ja som si ťa pozeral, lebo však v tenise sú informácie o tých hráčoch. Kde to je? Čo to je za klub, alebo... Tenis Arena, to už podľa mňa neexistuje. A čo to bolo? Kde to bolo? To boli, si pamätám, to boli moji prví trenéri, to boli manželský pár, volali sa, že Vetrovci. A oni vlastne mali
2 kurty prenajaté dole, vlastne jak mal otec na Vránovskej, to je pri Matadorke. A môj otec mal tam kanceláriu, čiže on keď sa pozeral von oknom, tak videl dole tie 2 kurty. Tak ich vlastne bol sa spýtať, či akože môže prihlásiť mňa ako na tenis, že samozrejme, a to už neexistuje, lebo viem, že oni sa presťahovali do Južnej Afriky. Oni vlastne s Južnou Afrikou niečo. Viem, že oni sem chodili aj s rôznymi hráčmi z Južnej Afriky. Tak dlho sme sa nevideli, ale tiež vlastne to bola taká tenisová rodina, takí dobrí fanatici. A to je jak je Matadorka a vedľa toho také 2 kurty, to myslíš? Áno. Než fungujú ešte. Ešte fungujú? Alebo teda, respektíve, viem, že tam fungovali, neviem, či ešte aktuálne teraz, ale... Ale to sme tak pendlovali vlastne po Petržalke, lebo raz som trénoval niekde na nejakých školských kurtoch, niekde na Mamatejovej alebo tak, čiže ja som bol na Gercenovej niekedy. A potom som už videl, že Slavia STU už celý čas áno, už potom, svietila na to. Áno, myslím, že od 12 alebo od 13 už som išiel na Slaviu. Čiže kde sa to potom zlomilo, že zrazu si bol dobrý? Lebo ja mám taký pocit z tých špičkových hráčov, že oni sa vlastne naučia vyhrávať už ako juniori, a potom to majú, že mentalitu takú, že vedia, že vyhrávajú a potom im tá psychika im vlastne pomáha, aj keď vyrastú, že vedia, že proste porážali týchto ľudí okolo seba a vlastne vyhrávajú stále. Čiže ty si kedy začal vyhrávať? Ja som začal vyhrávať dosť neskoro. Myslím, že bolo tak prelome 17 a 18. Čiže ja som predtým bol akože, hovorím, jak som prešiel na tú Slaviu, jak Mišo spomínal, tak tam so mnou nechceli trénovať vôbec. Akože tí top hráči na tej Slavii, a to boli, moja generácia bola dosť silná. Samozrejme, bol tam Kližo. Kližo bol odtiaľ a on bol o rok starší a vtedy boli tie vrcholové strediska a podobne a on tam bol veľká hviezda a ešte rôzne iné mená a nikto nechcel so mnou trénovať, lebo povedali, že s tým sa nedá trénovať, že to si nezahrám. Čiže tak. Ja som si aj pozeral nejaké tvoje výsledky, ma to zaujímalo, lebo hovorím, jak za tomu tenisu v podstate skoro celý život venujem, aj sledujem to, som do toho zažratý, a všetci vedia, ktorí ma poznajú, tak som si išiel, v podstate nepoznal som ani ja teba, keď už niekto v 15-16 niečím že sa ukáže nejakým výsledkom, tak všetci už o tom vedia. A u teba sa v podstate to nedialo. A že u teba sa začalo aj vesne hovoriť, že keď si mal 18-19 až. A teraz, keď som ťa sem pozval, tak akože idem sa pozrieť do tej histórie, tak som si to pozeral, tam výsledky, ja som tam pozeral, že dorastenci, tam nejaké druhé kolo si prehral s Borisom Kučerom, potom tak a takéto rôzne. Dokonca s ním si aj viackrát hral, dokonca. Áno. Aj na mužskom nejakom turnaji. Potom som videl, že si v 18 na regióne prehral vo finále s Mišom Mackom. Áno. To som si takéto veci ponachádzal, že tam sa to asi nejako lámalo. Tam 18, že? Áno. To bolo tam vtedy, to si pamätám, že ja som trénoval a môj tréner bol, poznáš ty, Juraj Dulík. Jasne. Poznáš, no. On je vlastne teraz tréner Laury Masarykovej, áno. A on bol strašne zlatý v tom, že on došiel za mojím tatkom a povedal, že oni boli veľmi dobrí kamaráti aj s mojím tatkom a povedali, že Robo, že bohužiaľ, že vidno, že ten Noro má v sebe ten potenciál a že vidno, že ho to baví, že chce, že bohužiaľ, ale že ja mu už nemôžem dať toľko, ako by to bolo treba na tom profi tenise, že skúste osloviť jedného trenera, že to je tiež ako jeden dobrý kamarát, teraz skončil s tenisom a tak, že on ešte hrával ligy a to meno bol Erik Čanakovič. On teraz vlastne je hlavný trénerom v La Fort Tennis akadémii, do Stýbulkovej akadémii a že máme ho osloviť. Tak môj tatko samozrejme išiel a oslovil ho a pamätám si, že prvý tréning, on že bol spokojný, že super, že forehand, backhand, dobre, len ten servis, to je katastrofa. Si to teraz pamätám, že moc sa mi nedarilo a vtedy, ale on, že v pohode, že jasné, že dá sa čo robiť. Tak začal som s tým trénovať a Eri bol mega prísny, to si doteraz pamätám, že ten ma tlačil a rôzne a bol strašne prísny, ak sme hrali body medzi sebou na tréningu, tak išiel do mňa, tak chcel ma pripraviť a strašne som si to vážil, lebo on ukazoval, on bol nejakých, ja neviem, nechcem ho uraziť alebo tak, ale myslím, že on hral tie Future Challenge rôzne a tak a zažil ten profi tenis, jak to vypadá vlastne na tých, keď začína v tom profi tenise a
a strašne ma tlačil k profesionalizmu a že disciplína a podobne a ja som taký, že áno, že dobre, makal som, stále som do každého tréningu dával 200% a si pamätám, že prvý môj taký obrovský výsledok, čo som, myslím, že týždeň som skoro nespal, lebo som si myslel, že to je sen, keď som vyhral majstrovstvá Bratislavy, regiónu v dorastencoch, kde som vyhral aj dvojhru, aj štvorhru som vyhral. To si doteraz pamätám, to som vtedy bol, že neskutočný sen sa mi splnil, že vyhral som. Predtým som prehral v prvých, druhých kolách, nechceli so mnou trénovať, teraz zrazu vyhrám majstrovstvá Bratislavy. Si hral? No veď toto Jasné, si pamätám veľké, akože mená v tých, vlastne môj ročník, si pamätám, že tam bol taký, že Marko Petržalka, Michal Varga, Michal Minárik a takýto, že to boli také, že top hráči vtedy v tom jednotka, peťka na Slovensku a tak. A vedel som, že ten bratislavský región bol vždy najsilnejší, dá sa povedať. No a dokázal som to vyhrať. A keď sa tomuto venujeme, týmto tvojim výsledkom v tom veku, keď sa to zlomilo, jedna z vecí, ktoré som ťa sem pozval, nielen ten Davis Cup, že si hral fantasticky, ale chcel by som pred tým divákom, aby si povedal, alebo respektíve tlmočil, alebo aké si mal tí pocity, keď sa ti nedarilo a stále si makal, alebo popíš to, že či tam aj nebola chuť, že či hrať, nehrať, lebo väčšinou už, keď sme sa bavili, že dosť neskoro si sa chytil, že čo ťa tak držalo najviac? To už aké psychologické otázky dávaš. Dobre. A to sú dobré otázky, by som povedal, že... Do hĺbky ide, pán sekretár. No v tom profi tenise aj tak, to je strašne, ten tenis je že hore-dole, bohužiaľ, že človek tú formu, tú top formu, že akože keď zatvorím oči a všetko mi padá, to je tak maximálne sa to stane tak 2-3 krát do roka. Max. Že to všetko, človek si to musí vybojovať, vymakať, odrieť a tak. A samozrejme, mal som veľké ako veci. Ja som si pamätám, že som prehral 14 krát po sebe, som prehral v prvom kole a som si hovoril, že teraz, že jak sa z toho dostanem, akože. Mal som také, že vlastne po operácii kolena som zrazu začal deblovať. Som nevedel dať druhý servis. Som dal 30 deblov v zápase. No áno, to je viac ako set, čiže to je veľké a to je strašné. A to si doteraz pamätám, že som hral v Mníchove, som hral v finále kvalifikácie s Mišom Zverevom, ktorý sa akurát vracal po tiež nejakej operácii a tak. A prehral som, bolo to nejak 4, 6, 7, ale v tom zápase som dal 22 chyb. 22 chýb ešte. To bol tesný zápas, ale som dal 22 chýb. To mi prípada, ak Dementiva tak bola, kedy hrávala. Áno. A to bolo strašné. A ja som bol tak vytočený, že toto sa nemôže diať. Ja som po zápase s nervami, som si zobral košík lopt, som išiel hneď na practice deck, že dajte mi košík lopt, išiel som a hodinu som ešte seroval. Druhý servis. Aha, že toto nie je normálne. A na dvorci som si takto dával čiarky, že koľko servisov po sebe som dal. A keď som zase dal dvojchybu, alebo tak som si to vymazal a išiel som oznova. Paráda. A takto som hodinu seroval, som sa musel normálne takto. A si zistil, že kde bola tá chyba? Dá sa to vôbec takto od stola vysvetliť, lebo však aj my amatéri s tým bojujeme neuveriteľne. Servis je jedna z najťažších vecí v športe vôbec, že zladiť vlastne gymnasticky všetky tie pohyby, nohy, všetko. Čiže ako si zistil, že kde bola tá chyba, alebo... Ja som si strašne pripúšťal veci, že keď mi niečo nešlo, tak strašne som to začal riešiť. Že strašne som išiel do hĺbky, že prečo sa mi to deje. Potom začal som, že v zápasoch, keď som to pokazil, tak všetko som tu dával do toho jedného vreska, že to je presne kvôli servisu som prehral. Ale to presne, človek to musí na to zabudnúť, lebo keď sa začne v tom veľa šťúrať, alebo jak sa mám povedať, že sa tým zaoberať, áno, tak bude v takom jednom cykle. Vlastne, že stále sa to bude opakovať a potom sa to nepomáha. Potom ide psychika preč. Toto niekedy mávaš, nie? Áno, jasné. Akože dá sa povedať, že minulý rok som bol na tom strašne zle psychicky, lebo ja som mal pred už 3 rokmi, 2023, vtedy mi volali do Austrálie, že musím ísť na operáciu, lebo zistili mi niečo na koži, tak a to boli dosť ako vážne veci. Tak som absolvoval vtedy operáciu kože a
vtedy som nehral ani ten Davis Cup proti tomu Holandsku, keď išli. No a nehral som 3 mesiace, 4 mesiace a na konci roka som bol na operácii zápestia, čiže to bol pre mňa ako strašne zlý rok a sa mi nedarilo a podobne a padol som až na 7. miesto a to je, začal som zase od začiatku, že som začal chodiť na tie future a to už 13 rokov, po 13 rokoch som zrazu ocitol na tých futuroch, tak to bolo pre mňa ako dosť silná káva a dosť som to ťažko znášal. A zrazu som začal prehrávať s hráčmi, ktorí som predtým porážal úplne v pohode, dá sa povedať, že ani som sa nemusel sústrediť na 100% a predtým som ich porážal a zrazu som s nimi začal prehrávať a nevedel som, že čím to je. Oni sa zlepšili, alebo ty si bol taký nejaký, že nemal si tak natrenované? Možno to sebavedomie chýbalo, akože určite, že zrazu človek má málo vyhraných zápasov, zrazu to sebavedomie klesne. A zrazu som sa prehrávať s tými hráčmi a to, že vlastne tí hráči, vlastne teraz tá konkurencia je oveľa vyššia ako kedysi. Predtým keď som začal hrať Challenge pred 10 rokmi, som si povedal, že vo štvrťfinále musím byť ako na 100%. Že, ako samozrejme stalo sa, že keď som hral s nejakým dobrým hráčom, alebo nejakým dobrým juniorom, alebo nejakým nasadeným dobrým hráčom, ktorý bol v stovke a sa vracia. Čiže to sa stalo, ale väčšina som bol vo štvrťfinále určite. A teraz v kvalifikácii už človek hraje s hráčmi takými, že to sa akože človek nadre. A 2 zápasy v 3 setoch a zrazu začne turnaj a len začína turnaj. A už v nohách mám 6 setov. Čiže už vlastne už nie som aj najmladší, už mám, už tá regenerácia nie je tá, čo kedysi bývala, že som fit hneď po 3-hodinovom zápase, ale ako ja som bol taký ten, čo tvrdo maká na sebe a stále maká a ide na to na 100%, tak snažím sa. Čiže to je odkaz pre všetkých, že silný makať a... Ja sa možno ešte vrátim k tým zostupom a pádom a tým psychickým veciam. V dnešnej dobe už je to tak, že tí špičkoví hráči majú že svojho vlastného psychológa dokonca. Áno. V NTC funguje také niečo, že psychológ vlastne klubový alebo niečo také? Bohužiaľ toto nie, to si každý rieši sám individuálne. A boli rôzne pokusy, že zavolať športového psychologa a boli tam, myslím, že 2 alebo 3-krát tam boli nejaké prednášky v NTC, že zavolali toho, ale toto sa lepšie rieši, keď to človek rieši individuálne, lebo potom ten psychológ presne rieši tie dané momenty s tým hráčom. No áno. Čiže začal som spolupracovať, najprv to začínal pán Ohera, si pamätám, že on bol strašný fanatik a on mi tak začal riešiť tieto, že od rituály tenisové a tieto veci, čiže na ňo veľmi rád spomínam, lebo on obrovský fanatik a vtedy mi ho Erik doporučil a on spolupracoval s Erikom Čajnakovičom a v rámci ako akadémie ho tam zavolal ako športového psychologa a on mi tak vlastne začínal, mi tak otvoril do tej športovej psychológie, mi otvoril tak trošku oči. No a potom som oslovil Tomáša Gurského, s ktorým som spolupracoval 3 roky tiež a teraz spolupracujem s Adamom Truhlážom. To je známe meno. Čiže má to všetko zmysel. To, čo vlastne začínal už spomínaný Ivan Lendl na konci 80. rokov, s ktorým si píšem občas s Ivanom Lendlom. Ivan Lendl mal vlastne psychologičku tenisovú a on to opisoval vždy pred zápasom, že sedel niekde v šatni a že sa sústredil na detaily, že pozerám sa na chlpatú žltú loptičku, nápis a že takto sa vlastne dostaneš do takého milión iných vecí, ktoré by vlastne mohol pomôcť aj nám amatérom. To sústredenie. Lebo tá hlava je v tenise extrémne dôležitá. S nami hráva na našom okruhu jeden. Pán doktor, pozdravujeme. Známy, všetci ho poznajú, Martina Babika. On vlastne pomáhal aj Martinovi Kližanovi, aj iným hráčom. Poznám. No. Čiže akože sú len, ja hovoril aj, že je to individuálne. Niekto to potrebuje viac, niekto menej. Musia konkrétny prípad, ešte nedá sa to špecifická úrada obšírne. Že... Je to tak. Možno ešte k tej Davis Cupovej atmosfére. To by ma zaujímalo, že ty vnímaš na kurte, keď tam na teba hulákajú dozadu mečíš a lipták, alebo to vôbec nepočúvaš? Ako sa registrujem samozrejme, ale a videl som tam zdvíhali tú vlajku a tam skákali. Ale to je super, ja to mám veľmi rád a hlavne mne sa to strašne páčilo, že
že bolo vidno, že to Francúzsko, že aká je tá krajina strašne hrdá. Strašne hrdá krajina, lebo Francúzi tiež mali akože úplne iných hráčov, z top 10 mali 5-6 viac aj hráčov, keď si bol Gasquet, Tsonga, Monfils, takíto akože top hráči. Teraz majú Rinderknechta, ktorý je teraz momentálne francúzska jednotka a on je 23 teraz. Čiže je to akože... Rozdiel. Ako pre nás tenistov, keby som bol 23, tak by som to bral všetkými 10. Ale to, čo oni majú a tú históriu, to je presne to aj na Slovensku, že to vlastne bol Karol Kučera, Dominik Hrbatý, Miloš Mečiš, ktorí boli vlastne v prvej desine, okolo desiny. No a teraz zrazu, bohužiaľ, nemáme nikoho v stovke, ale tá doba sa trošku zmenila, ale to som chcel povedať, že vlastne tí Francúzi došli a vypredali celý štadión. Že vlastne bolo tam, koľko tam mohlo byť? 5 000? 3,5 bola kapacita. 3,5? No tak, ale mal som pocit, že tam je 6, to je ten rozdiel. Robili hulakali tam z tých rôznych takých rohov, tam boli takí tí Mali tam symfonický orchester, tam majú s trúbkami, presne. Dýchovka tam bola. Dýchovka, potom tam bola ďalšia... Prežívali tak blázni, no. Ďalšia skupina tam bola taká, že vlastne tam spievali rôzne pesničky, potom tam boli takí, že roztlieskávači, tam boli tam hore, to si pamätám. Takéto detaily. No. Ale vy ste ich teda pekne umočali s Alexom Ovčanom na pekných pár chvíľ. No a ešte tomu, čo Noro hovoril, by som chcel povedať, že áno, v tej Európe je to tak zaužívané v tých krajinách, nech sa hrá kdekoľvek ten Davis Cup, tak hrajú, tam dojdú tí domáci a ich nezaujíma, že proti komu hrajú. Oni proste príde plná arena a idú podporiť svojich. Bohužiaľ, tá mentalita na Slovensku je momentálne tak nastavená, že ide aj teraz, no, bohužiaľ musím to povedať, že bol teda ten Challenger a ja by som chcel, aby všetci došli pozbudovať Nora, Lukyho, Alexa a ostatných mladých. Nie, oni prídu na Vavrinku, oni prídu na Týma a ďalších, čo tam boli. Toto bolo smutné. Akože je to, samozrejme, že je to lákadlo, títo hráči sú to špičkoví, sú to Grand Slamoví, niektorí, čo vyhrali Grand Slam alebo iné turnaje, akože ale mali by sa tam tá spoločnosť by sa mala nastaviť, že mali by dojsť pozbudovať a pozerať tých našich. Ako samozrejme sú tí skalní fanúšikovia, tí chodia na každé Davis Cupy a tým sa snažíme pomôcť. Samozrejme dáme lístky a tak, lebo pre nás je najlepšie, že keď je veľa ľudí alebo tak a prídu nás podporiť, tak pre nás to je strašne veľká motivácia a nás to ženie dopredu. Vtedy človek vlastne to donúti, vlastne tá podpora tých fanúšikov je preto tiež dôležitá, hlavne pri týchto Davis Cupoch, že vlastne ženú tých hráčov, vlastne nás, dopredu. Lebo vieme, že tam nie sme sami a vieme, že tam máme tú podporu a cítime to. A vtedy preto dokážeme poraziť aj dobrých hráčov. A veď s Talianov sme skoro porazili a tam bohužiaľ bol vtedy ten COVID, čiže nemohlo byť úplná plná kapacita, ale napriek tomu, že bola asi polka kapacity plná a došli a tam bola neskutočná atmosféra. To si pamätám, že keď si na to spomeniem, tak som mal zimomriavky počas zápasu. Že to bolo veľké. To sú silné veci, presne. Možno ešte mi napadla taká otázka, že keď si hovoril o tej, že minulosť, súčasnosť, ako mali Francúzi kedysi lepších hráčov, ako to je dnes Slovensko tiež. Čo hovoríte na Švédov? To je úplná záhada. Či kedysi kde boli 80. 90. roky a teraz vlastne to je, že ešte nešťastnejší vlastne ako Slovensko. Tam si to viete vysvetliť, čo sa tam vlastne udialo? Keď si už takto v žltom Švédsku. Pravdepodobne je niečo podobné ako u nás, alebo v iných krajinách, že proste niekedy proste v tých ročníkoch ja čo teraz posledné roky sa v tom tenise trošku viac hýbem, tak vidím to, že síce sú aj u nás v každom ročníku nejakí dobrí hráči, ale proste konkuruje im veľmi slabí hráči. To znamená, že nepotrebujú až tak zamakať, že stačí im iba niečo a stačí vyhrajú a potom príde vlastne konfrontácia s Európou a nestačí aj im. Ale je to teraz také, že tak doba sa aj trošku zmenila, lebo predtým ľudia skúšali, alebo boli, že juniori
a zabalili to hneď. Že vlastne ja išli, že na ten profit tenis nemajú, že by začali teraz cestovať alebo tak, že nemali tie finančné prostriedky, tak skončilo. Bez podporu napríklad, čo ja viem, zväzu alebo rodičov, inak sa to nedá, bohužiaľ. To si pamätám, že môj tatko, ten so mnou chodil po tých turnajoch. Ja som síce nelietal, ja som prvýkrát lietal do Turecka, keď som mal 21, ja som dovtedy, najďalej som bol v Prešove do 21. Čiže to bolo tak, že všetko, čo sme mohli chodiť tie turnaje rôzne s autom, tak otec ma zobral, ten odišiel domov, lebo samozrejme musel aj pracovať. Ja som si pamätám, že keď som prehral, to došiel pre mňa a išli sme zase na ďalší turnaj alebo tak, čiže to bolo trošku iné, že vlastne mal som tú podporu, že ten tatko vlastne so mnou chodil po tých turnajoch a tak. A ďalšia vec je to, že teraz v dnešnej dobe je strašne veľká konkurencia ten college tenis v Amerike. Že vlastne tí hráči dostanú také podmienky, že to sa nevyrovná tým futurom. Vlastne, keď má človek začať tie future, lebo z tých futurov človek nemôže byť v pluse. Maximálne iba vtedy, keď vyhrá nejakú 25 alebo 15. Vtedy dá sa tak, že vykryť, ale ako náhle, keď človek ide do Ázie, musí si platiť letenku, hotely, všetko, jedlo, čiže to nestačí. To mi pripomína takú jednu príhodu s tvojím tátkom, som s ním chodil hľadať futbal, nech sa ti nedarilo nejakú dlhšiu dobu a tam si ho tak doberali, že no, že počuť, že tvoja firma ti viac zarába, jak sme mali. To je kruté. Čo je vlastne zaujímavé, že vlastne aj tí špičkoví hráči sú vlastne firmy tiež sami o sebe. Áno. Okolo seba majú celý ten ekosystém tých ľudí, ktorí zamestnávajú a všetko, že to výnosy, náklady a jednoducho to musí fungovať. Áno. Fascinujúce. A viem, že vlastne ešte sa vrátim k tomu, že tým univerzitám, že oni dostávajú ponuky hneď, keď sú 17-18 roční, tak automaticky už tie univerzity ich kontaktujú, že máme pre teba podmienky, toto a môže si človek vybrať. Bohužiaľ, veľa hráčov teraz, čo bolo vlastne v NTC, všetci skončili teraz na college v Amerike, lebo tam trénujú od rána do večera, chodia do školy, dostanú, normálne majú aj platy a podobné, čiže je to veľká konkurencia aj ten college, že to sú také zadné dvierka. A z nich niečo bude v budúcnosti podľa vás? Môžu, sú také prípady, že vyštudovali ten college v Amerike, vrátili sa, že začnú hrať profi zase, že turnajov. Je tam malá šanca, ale Shelton tak tiež začínal, nie? Že on tiež bol nejaký takýto Shelton. Áno, všetci, Isner, Blake bol na Harvarde tiež. A ty si, keď sme pri tom, tak ty si odkedy bol podporovaný NTC, alebo jak to celé, najprv to platil otec, alebo jak to celé, ty si mal tú tvoju kariérou? Všetko, tatko. Dovtedy, ak som išiel do NTC, tak všetko tatko. A to kedy bolo, keď si do NTC išiel? Si pamätám, keď som mal 21, alebo tak nejak 20 alebo 21 som išiel do NTC, keď som bol 300 ATP som bol vtedy. Že vlastne vtedy som mal a ja som mal prvého trenera individuálneho keď som bol 120 na svete. Okay. Lebo vtedy bolo ako, že sme boli v skupinách a sme cestovali s Andreom Martinom, Filipom Horanským a tak, že vlastne sme boli v rôznych skupinách, že vtedy bolo menej trénerov, ale viac hráčov. Tak presne hovorí s Andrejom Martinom. Keď som vlastne išiel s jedným kamarátom, môjim dobrým, do Umagu sa pozrieť na turnaj. Išli sme tam s Lukášom Rosolom, on bol dobrý kamarát jeho. A v podstate tam sme vás spoznali a sme sa tam skamošili, tak my sa tam akorát hrali na tom Umagu turnaji. No to si pamätám, to bola veľká sranda. Ty si tam hral to finále kvalifikácie s tým Čekinátom. To si to teraz pamätám. A tam si hral fantasticky. No, trošku mi to pripomína, síce tam si vyhral prvý set a potom si prehral 7-6 3. Mi to pripomína trochu tento zápas, čo si hral teraz s tým Indeknechom, že v podstate hral si fantasticky, ale proste tam chýbalo niečo, chýbalo. Niekedy v tom tenise strašne chýba aj to také šťastíčko, že vlastne
lebo ja som v tom Davis Cupe dal úplne všetko úplne. Bojoval som, mal som 3 set boli vlastne a vlastne v tom tiebreaku som potom, odkedy som mal tie 3 set body, ja som nespravil nič zlé, len on si to uhral. Tak. On si to uhral, popadali mu také veci, že vlastne so zatvorenými očami mu tam popadali, ale možno kvôli tomu, lebo preto je vlastne 20 alebo koľko, 23 na svete, že možno v tých momentoch si na to verí a že mu to tam padne a padlo. Možno trošku šťastia pri tej situácii 6-6, keby si ten volej, možno, že trafilo tak tesne na tom Tam som bol trošku, to si doteraz pamätám, ten moment, že vlastne ja som vtedy nabiehal. Tam sa nedalo už nič nerobiť. A on akurát typol stranu. A už som vedel, že je zle, že mi to tam a on mi to akurát zahral takú rýchlu pod nohy a to bol strašne ťažký pre mňa volej. Ale musím povedať, že ohlasy, akože hovorím, že mám teraz široký záber aj medzi amatérmi a týmito profikmi a všetci boli hrdí aj na teba, aj na Alexa, že proste ste hrali fantasticky. Ako to je celé o tom, vlastne ten Davis Cup dať do toho maximum a nechať tam dušu. Ja to tam vždy tak, keď nastúpim, tak tam nechám úplne všetko. Aj teraz napriek tomu, jak ma seklo, ja som bol dosť toho ako vykolajený, preto v tých prvom sete vlastne, ak bolo 3-5, ja som bol taký, že bez nálady, lebo som vedel, že to není dobré. Ale potom, jak som breakol na 5-4, tak vtedy ma to tak heclo, tak tam som si aj zakričal, pamätám si tento moment a teraz som si povedal, tak aj keby ma mali zobrať na nositkách alebo na vozíku, tak to mi je jedno a ja tu nechám všetko a tak aj bolo. Ako, to je... Áno, bolo to 2-1, si mal break, tam ti to potom ten game nevyšiel, zrazu bolo 2-5, už som myslel, že už ten prvý set je stratený a ty si tam zabral a hlavne bolo to zážitok aj pre nás, čo sme tam boli a podľa mňa aj pre tých divákov na pritelke a zabojoval si tam veľmi dobre. No, za divákov pri telke môžem povedať, že naozaj to bol veľký zážitok. Fandili sme veľmi. Škoda, že to nevyšlo, no, to je celé. Hej. Ale môžeme hneď divákom povedať, že dúfam, že ten žreb, čo máme, že v septembri budeme aj proti Grécku doma. Že trošku už nastavia. By prišli Cicipasovci, to by bolo super. Cicipas, no. A že sa trošku nastavia, že si tam dajú ten víkend voľný a že prídu pozbudiť našich. Nie Cicipas. A propos Cicipas, ty si ako vysvetľuješ to, že on kedysi vyhlásil, že už nastal ten čas, aby my sme boli tá, že silná generácia Cicipas, Zverev, Medvedev a že sa to vôbec neudialo. Že proste Sinner a Alcaraz ich úplne zvalcovali. Tak predtým boli tiež takí, že mladí a akože mega talentovaní, samozrejme, ale v tom tenise je strašne ťažké, akože dole klobúk pred Rogerom, Rafom a Novákom, že oni dokázali byť konštantní akože a sústrení celý rok. A v dnešnej dobe to je strašne ťažké, že človek lieta, samozrejme tie podmienky, iné lopty, iný kurt, ja neviem, vietor, hocičo, že skrátka nie všetko tak sadne, tie podmienky a oni dokázali, že aj keď nehrali dobre, dokázali vyhrať tie zápasy a to je rozdiel vlastne teraz vlastne aj tých mladých a teraz vlastne prišla tá kríza u Stefanosa očividne, lebo doteraz bol akože koľko rokov bol tejto desine a teraz zrazu je, myslím, 40. alebo koľkatý. No. 2 razy bol v finále Grand Slamu. No. Federer nabil v Austrálii. No. A teraz vlastne to ťažko vysvetliť, že jaké má tam vtedy aj závisia od toho, že aké má osobné problémy, čiže veľa aj tých osobných problémov je tam a tak a veď mal aj vzťah s tou Badozou alebo tak, čiže to sú, predtým to bolo, že 100% bolo na tenis, len sa sústredil, ale teraz tam už bola aj priateľka, s otcom sa tam povadil a neviem čo a tak, čiže to sú také... Ovplyvňuje to. Strašne veľa ovplyvňuje. Hlavne keď človek není za dobré s rodinou, tak to veľakrát vie akože... Teba to niekedy ovplyvňuje o priebehu kariéry trochu? Niečo také rodinné veci alebo tak? Rodinné, musím zaklopať, že chvála Bohu, že rodinné nie, ale tiež som mal akože partnerky a rôzne veci a tak, že čiže tie rozchody som ťažšie znášal, ale vždy som mal ten tenis a to bolo dobré, že som na to zabudol a som sa sústredil na ten tenis a išiel som
čiže u tenise som vlastne, pri tom tenise to bola taká útecha, že vlastne, že nemyslel som na takéto rôzne veci a boli veci, ako samozrejme, že v tej kariére veľa vecí, akože raz mi nešiel forehand, raz nie backhand, potom som mal problémy s tým servisom, čiže to sú také veci, to tak trošku rozhodí to sebavedomie a tú vieru v tom, že vlastne čo robí, že robí dobre, ale ja som s tou tvrdou drinou, že aj keď mi to nešlo, tak vždy som sa snažil dávať 200% na tých tréningoch a raz sa to zlomilo. Čiže to je krásne pre našich divákov, že vlastne makať, dá sa to zlomiť. Dá. Aj napriek tomu, že sú na internete také legendárne videá Nora Gomboša, João Menezes, a keď Norovi jedol 5-2 a 40-0, podával si. A to normálne ľudia v komentároch, že Ježišmária, ale super, ako do toho dáva všetko ten Gomboš a normálne, že ty si tam tak hrešil a nadával po tom zápase. Všetko to tam je na tom YouTube, to si pozrite, ako tam lámeš tú raketu a všetko proste 5-2 a 40-0 pri vlastnom podaní. Ale legendárny. To si doteraz pamätám, veľa hráčov si povedalo, že ten sa pokadil, alebo tak, že alebo niečo také, ale ja som tam nespravil nič zle, že on zrazu začal hrať tak dobre, že on si povedal, že on už prehral a začal strieľať. No. Samozrejme, boli tam momenty, že keď som mu pomohol s nejakou chybou alebo tak, ale ja som bojoval, ja som to nepustil, lebo vtedy som akurát bol v tom tiež som sa vracal po operácii kolena a vtedy som padol tiež na rankingu, nejakých som bol 250 a zrazu som tam vtedy vyhral tú Bratislavu na Slovane. S tým Balážom? Áno, s tým Attilom Balážom. Potom som odletel do Kanady. Tam som vyhral ďalší challenger v Kanade a to bol v Winnipegu, nie? A Winnipegu. A toto bol vlastne hneď ďalší. A som bol v Laufe úplne dobre a to bolo štvrťfinále, že vlastne som mohol byť zase v semifinále, dobré body, že zase som mohol poskočiť. Tak preto tie nadávky, to všetko vysvetlím. Ťažko som to znášal. To si pamätám, že som odišiel do západu a tam som vykričal hlasivky úplne, že som... Ale s tebou sa ešte spája taká jedna vec, čo tiež môžeme spomenúť, len tak pre zaujímavosť. To pohral si v Sperem? Ne? To je. To všetci mi preposielali. Ja to som ani nemyslel. Ja som pomyslel to, čo si po zápase sa tam išiel rozprávať s tými typermi. Tí stavkári, čo tam boli. Že to tam vynadal, to bolo že to bolo tiež tak, sa to tak šírilo nevinne a všetci, že pozrite sa to tento, ale tiež to je také, že všetci to nejak tak brali rôznymi toto, že nevedia sa vcítiť do toho, čo si ty prežíval. To určite, to nemohlo byť príjemné, ale však povedz niečo k tomu. Bolo to náročné veľmi, lebo hovorím, že som mal ten zlý rok a som padol až na 700 a musel som začať s tými futurami, čo som vlastne na tých futuroch som si povedal, že nechcem, že radšej pojem hrať tie kvalifikácie challengerov a nejako som to zachránil ten rok potom v Číne vtedy, keď sme aj hrali ten Davis Cup, tak predtým sa mi zadarilo, tak tam som to nejako zachránil, že som bol nejakých 400 a potom som začal zase od kvalifikácií a tak a na začiatku roka som mal trošku tie psychické a mentálne problémy, lebo som si povedal, že na čo to hrám, už zrazu prehrávam v tých kvalifikáciách s hráčmi, s tými, čo som predtým hovoril a úplne si pamätám, že po tých zápasoch ja som bol, keby ma prešiel valec. Prešiel ma valec a úplne mentálne som bolela ma hlava úplne, že nevidel som vôbec radosť tej hry, aj z toho, jak som makal, nevidel som vôbec zmysel, že na čo makám, keď príde zápas a zrazu teraz prehrám s nejakým hráčom, ktorý je 600, akože všetká úcta alebo tak, ale no a nevidel som v tom akože vôbec, nevidel som to svetlo strašne a potom som začal spolupracovať so športovým psychologom a doteraz si pamätám, že povedal mi, aj tréner mi to spomínal, že Noro, nemôžeš ísť z minulosti, keď ty si bol v tej stovke, ale nemôžeš už byť, že ty si teraz úplne inde, že teraz musíš riešiť, že ty si teraz iný Noro Gomboš, jak bolo vtedy v roku 2017-2020. Nemôžeš tým asi iný, úplne Noro Gomboš, musíš to prijať a musíš to tak hrať. Vtedy som si povedal, že asi niečo na tom bude, že fakt to musím prijať, že kde som teraz v momentálnej situácii a to mi tak pomohlo trošku, že zase som začal mať radosť tých tréningov, z toho makania, že vlastne teraz som si dobre odmakal ten tréning a
dávalo mi to radosť a týmto všetkým som si to prešiel a zrazu došiel moment na turnaji, kde som hral vynikajúco, že som hral veľmi dobre, že konečne som videl to svetlo, že toto je ten turnaj, že kde hrám dobre. Tam som začal od kvalifikácie, som ťažko prechádzal cez trojsetové bitky, ťažko v Madride, kde bolo vlastne teplo, kde som porazil 2 hráčov z elitnej stovky, Ševčenka a Kotova vtedy, čo boli vlastne v stovke. A hral som v semifinále s Kamilom Majchržákom, ktorý kvázi, viem, že bol vynikajúci hráč, ten sa vrátil do stovky po roku v tej dopingovej afére, čo mal. Tu vyhral Vyhral Challenger. Áno, vyhral Challenger vtedy a z nuly sa za rok vrátil do stovky, čo je akože dole klobúk pred ním, že to zvládol. No a hrám a podávam na víťazstvo a seroval som, dá sa povedať, že úplne že bezchybne, že som dával ESA dve ESA do gému som dával, že mi tam sadli tie podmienky strašne. A ten deň som hral druhý zápas už. Ja som musel dohrávať... Pršalo, áno, bolo prerušené. A v ten deň som musel dohrávať, som mal set dole a 2-2 bolo s Kotovom a ja som vyhral ten zápas v 3 setoch a o 2 hodiny som mal hrať zase s tým Majchržákom v semifinále v ten deň, čiže už som mal niečo v nohách. Len samozrejme sa to aj presunulo, lebo pršalo, ale mali zakryté tie kurty. A začal som hrať dobre a podávam na víťazstvo. 30-15, úplne všetko v poriadku. Vyhodím si na servis a zrazu počujem z tribúny ozývam. Tak som si akože pustil loptičku znova. Idem si vyhodiť a zase ten pískot. A som hovorím rozhodcovi tak akože hej, že toto akože nie. Samozrejme hovoril tam akože do vysielačky, že nech dojde nikto skontrolovať a nič s tým nespravili. Medzi prvým, druhým servisom... Taký záber, keď Laco Simon tam niečo že pomáhal a hovoril rozhodcovi, že teda, aby to nejako zastavil, alebo tak. Áno, že niečo musí s tým robiť, ale toto nie je normálne, že celý zápas v poriadku a teraz akurát, keď idem doserovať zápas, zrazu teraz takýto moment. Keby to robili od začiatku zápasu, tak človek si na to už zvykne, už to nerieši. Ale zrazu prišiel ten moment, že mám doserovať, samozrejme ťažký stav, 5-4, 30-15, konečne môžem byť vo finále, že musím, teraz to je veľmi dôležitý akože stav aj game a oni mi to začnú robiť. A to robili mi to do konca vlastne. Dostali sa mi trošku do hlavy. Prehral som tesne ten game na 5-5 a prehral som v 7-6 v treťom sete. Už normálne pod svetlami, už bola tma, všetko. Tak ja som mal vtedy ako 100 bleskov do mňa vošlo, že toto nie je možné, že kvôli takýmto tak som povedal blbcom prehrám zápas, alebo tak, tak som sa neovládol a išiel som tam, ale musel som sa krotiť samozrejme, lebo hneď tam bol supervisor, tak samozrejme tieto veci treba brať, ale potreboval som to do seba dať strašne. Nebolo to nič hrozné, len akože len si tam nabehol a rozprával si im niečo. No. Ako len, samozrejme, jak som aj spomenul po tom minulom podcaste, že keď sa nejaké neobvyklé veci stanú, tak to ľudia hneď, všetko sa to šíri. Áno, ale hlavne, aj presne ako si to hovoril, že ľudia nevedia všetko, že čo si človek s tým prešiel predtým, že prečo vlastne takto vybuchol, alebo tak, lebo hovorím, že pre mňa to finále mi pomohlo v tom rankingu strašne veľa, že by som sa posunul hore na rebríčku, možno by som bol bližšie k tým Grand Slamom, čo je vlastne moja najväčšia motivácia, že zase hrať tie Grand Slamy a nevyšlo to, no, tak to bolo také... Ale si tam nahral na jednu dôležitú otázku, ktorú som sa aj chcel spýtať, Nora, že si hovoril, že si hral 2 zápasy v priebehu jedného dňa, čo je u vás špičkových hráčov výnimočná situácia, u nás amatérov je to dennodenný chlebík, víkend čo víkend hrá 4 zápasy, ak sa nám darí. Za víkend, 2 za deň, no. Čo by si poradil nám amatérom, čo robiť medzi tým, že dohráš jeden zápas, ktorý vyhráš a o 2 hodiny ťa čaká druhý zápas, ktorý je ešte dôležitejší. Ako byť fit, ako nemať zdrevenené nohy a čo všetko treba urobiť, aby som bol dobrý v tom. Hneď prvé, čo treba po nejakom ťažkom zápase, že keď človek má napríklad, že odohral 3 sety a teraz, že za 2 hodiny má zase zápas. Toto. Hneď prvé, čo človek musí, sa najesť. To je hneď prvá vec, čo človek musí... A najesť čo? Lebo to tiež nie je jedno. No to samozrejme môžeš si dať Big Mac alebo niečo také, KFCčko alebo niečo. Alebo kačku.
Dal som si v lokšami. Košiciach kačku, ja som spal na kurte, to nikdy si kačku. Čiže čo si treba dať? Väčšina, tak nie, také napríklad grillované kura s ryžou. OK. Trošku, alebo hneď to najviac. hocičo, alebo nejaké, Aby to telo dostalo nejaké veci, nejaké tak. sushi s rýžou, alebo tak, že telo, aby hneď nabehla tá regenerácia A toho tela. vystrečovať a také veci, to ti... Nie? Nie, lebo keď je človek... Nestrečuješ. Takýchto častých zápasov, keď viem, že ešte ma čaká zápas, tak tým stretchingom človek dá taký impuls tomu telu, že vlastne idem regenerovať, že vlastne už ma nečaká žiaden výkon. A že už tie svaly kvázi si už idú do takého toho oddychového režimu. Preto som vždy stuhol, ja som to vždy vystrečoval. Ale dynamický stretching. To je trošku iné, že to je vlastne krátke doby, vlastne trošku si natiahnuť, ale krátko, nie staticky, lebo staticky to človek je v jednej polohe. Čiže ten bicykel, čo vy robíte? Aj bicykel. Čo my nemáme na amatérsku. Najlepšia kombinácia je to, že dať si bicykel, trošku vybicyklovať a popri tom jesť trošku. OK. Máličko. Čiže chalani majú teraz nové informácie, môžu to. Čiže bicykel. Trošku. Ak tým Grand Slamom, len tak okrajovo, hral si dvakrát druhé kolo US a Austráliu, tam si 2 razy prehral s Čiličom. Áno. Marin Čilič, takto. Tam si uhral 3-1-1 a ten druhý bol Tiež 3-1. Ale je úplne identické zápasy. A tiebreaku si prehral v 4. To bolo... Australian. Australian Open. No. Tam, to si pamätám, som mal set ball do 5. a tam mi dal ESO. To si doteraz pamätám, že... A to boli úplne identické zápasy, že aj US Open, aj Australian Open, že vlastne na US Open som hral veľmi dobre, tam som vyhral prvý set. V druhom sete som mal 5-2, sa nedotiahol do úspešného konca ten druhý set. Tretí som prehral a v štvrtom som mal set boli, nedal som to a prehral som 4 a v Austrálii to isté. Sice v prvých 2 setoch tam som nemal čo. Tam bolo 400 Chorvátov a tí kričali a to si doteraz pamätám, že bol som tam na tom zápase a 0-1, 0-2, 0-3, 0-4 a ja už samozrejme nervy, že to je možné, že nemám čo, že on si mu tu so mnou vytierá zadok, akože normálne, že ten do všetkoho chytil, ten do druhej lopty zabil a ešte do toho tí Chorváti idemo 0-4, 0-5, 0-6 seta. Jo, no. A ja si to teraz vtedy pamätám, že to tiež, že akože mi tam tomu pripomínajú, že dostajem kanára alebo tak už to je od nervov, že shut up, som tam kričal. A tých 400 a 500 Chorvátov všetci, takto. Tak je to Greslový šampión a myslím, že bol vo finále ešte s Federerom. On je veľký hráč, akože. No. Čilič je super, však on vyhral. Potom si ešte hral 3. kolo na French Open. Aké to je s tým Schwarzmanom hrať? On je strašne taký menšieho zrastu a bol už, nie? Motorová myš, strašná. Strašný blázon, že? Na tej Antuke. To bol vtedy ten rok, keď porazil Nadala v Ríme a som s ním hral a na tom Roland Garros som hral jeden z mojich najlepších tenisov, dá sa povedať, že v prvom kole som porazil Čoriča, z bol nasadený, myslím, že 20. alebo 24. tak nejak to bolo. Potom v druhom kole som mal kvalifikanta Rodionova, ktorý je tiež veľmi dobrý hráč, tiež v 100 je, alebo bol, teraz neviem. A toho som porazil na 4 sety, cez krče, to si pamätám, že to bolo veľký zápas tiež. A hral som so Schwarzmanom na veľkom centri a začal som veľmi dobre. Veľmi dobre, som mal zrazu 4-1, 5-2 a on začal nadávať, že jak čo mám robiť, že on mi toto všetko zabíja, rýchlo hrá, doteraz si pamätám a začalo mrholiť, keď sa menili nové lopty, keď bolo 5-2, si pamätám. Menili lopty a začalo tak jemne mrholiť a ja si hovorím, že že teraz to bude iné trošku. Tak aj sa stalo, že lopty tak začali, že spomalili tie lopty, lebo navlhli trošku a už to bolo o 5-10 km za hodinu pomalšie už, že mu to tak nesklzávalo a jemu to začalo sedieť a tam cítil šancu, že vlastne už zrazu som nevedel hrať tak agresívne jak predtým, že som mu mohol vlastne tlačil a to, že som si to dobre pripravil a zrazu som sa musel nadreť. Už tie moje lopty nemali takú agresivitu a už mal viac času a už chytil taký rytmus a samozrejme behal práva, ľava, nepokazil a už to bolo ťažké. Keby si mal porovnať jeho pohyb s Alcarazom, keď si s ním hral v tom Umagu? To sú takí, že ten Alcaraz na Antuke to ako keby sa vznášal na tom kurte. No. Tak je to iné aj v štýle hry vlastne, že ak som hral s tým Alcarazom v Umagu,
To tiež tam, a to bola výborné, to bol tiež vypredaný štadión. Ja som bol vtedy asi 2 metre od kurtu. Som ťa tam pozbudzoval, ja som tam dal tú kartu a bol som tam v tej lóži. Áno, typický Lipták, vždy vo VIP, vždy v lóži, proste maskot. A asi dobre si začal, ale takisto, jak aj Andrej Martin s ním tam hral, aj obidvaja ste sa snažili, jak ste sa len mohli, ale len on na tej Antuke je skoro neproziteľný. Človek nikdy nevie, že čo zahrá. Že či zahrá kraťa, zrazu či zahrá taký lift, alebo zrazu taký úplne že šupu, že tam dá. Že to je to, že človek nevie vôbec, že čo čakať. Že nevidíš to vôbec. Nevidí, absolútne. Wow. On je v tom akože neskutočný, že on má rôzne štýly, že keď chce udržať, tak udrží, keď chce agresívne, tak hrá mega agresívne. So Sinérom sa ti hralo asi o trochu lepšie podľa výsledkov, ale to bol Sinér model 2019 až 2022, alebo to ale už 2020 som vtedy s ním hral v Marseille, tej bol 60 už na rankingu. A tam si mu tuším dal set dokonca. Nie. Tam som prehral v 2 setoch. Okay. Tam zahral pár takých dobrých vecí na mňa. To si doteraz pamätám, že to aj koluje na YouTube, to keď si hovorím, že to bolo také šťastie, že som tam od 2 metre od siete som mu dal som mu klinec a on ma vlastne nejak obloboval nejako, že s takou otočkou, či čo. A to si doteraz pamätám, že to... Nejaký trickshot. Nejaký trickshot. No, a na Davis Cupe som s ním hral 2022, keď sme hrali tu a tu som hral veľmi dobre s ním. No, jasne, tu som prehral na 3 sety, som prehral 6-4 v 3. Si to teraz pamätám, že 4-4 v 3 a zhoda a mi zabil 2 také forehandy do liney z takej výmeny, že... Čiže hral si s obidvomi momentálnymi najlepšími hráčmi. Aj s Medvedevom som hral 2-krát, aj s Rublevom 3-krát, čiže... Si pamätám, Rublev som mnou nechcel vôbec trénovať, lebo vždy som mu dával 6-0, 6-1 som mu dával na tréningoch. Nechcel, ale tak... A ešte mi povedz jednu vec. Bol som na Miami v 2018 a ty si tam vtedy tiež hral tú kvalifikáciu. A čo sa tebe v hlavách, alebo v hlave, tak napríklad mal si hrať na vedľajšom kurte, neviem, to bola 17 alebo 18. My sme tam došli pozbudzovať, že tam ideme a začalo pršať. A potom sa to tam nejako popusúvalo, niečo toto a zrazu si šiel na center. Na center, na hlavne. Či ťa to potešilo, alebo či ti to bolo jedno, alebo neriešiš to, alebo takéto, že sa to preruší. Ako ja to moc neriešim, ja tiež veľmi rád hrám na týchto veľkých centroch, ale tak vedel som, že to je úplne jedno, či hrám na 18 alebo na tom hlavnom centri, lebo tam tedy neboli vôbec ľudia, lebo sa to predĺžovalo. A bol Lipták a ďalší 4. Áno. To je pravda. No, ale to si pamätám, že vtedy som tiež prechádzal veľmi s tým veľmi zlým obdobím, tam vtedy v tom Miami, že tam som bol taký, že keď som ma breakli hneď a hneď som si povedal, že už nemôžem vyhrať. A takéto veci, že boli také ťažké momenty v mojej kariére. A až ten zápas si pamätáš trošku? To ma sa, nikdy sme sa zbelka stretli, rozprávali sme sa o Barčom, ale do tohto som nikdy nezaril. Ale tam si trval s tým Berankisom a tam si hral veľmi dobre. Áno. Celý set, akože ste boli tu vyrovnané a zrazu tam niečo bolo 6-6, došiel tiebreak, neviem, či si to pamätáš, zrazu tam taká helikoptéra prešla a som sa prerušil na pár sekúnd, že si nehrali a zrazu ten tiebreak si úplne, že 1-7 a 0-6. Nepamätám už tú helikopteru alebo tak. No, ale viem, že prvý set, to si pamätám, že ten prvý set bol tesný, že hral som fakt dobre. Tiebreaku a potom zrazu úplne, a potom úplne som sa rozpadol celý, že zle. Úplne, my sme ťa tam pozbudzovali toto, a potom zrazu 1-6 alebo 0-6 bol druhý. 0-0 nakoniec. No. A 1, 2, 3, za sebou gemy išli a také to bolo, že... No, to ti hovorím, že to bolo, vtedy som si prechádzal takým tým zlým obdobím, že zrazu som si tak prestal veriť, že keď ma niekto breakol, tak som nevidel vôbec, že jak môžem vyhrať teraz. Že už si bol hotový. Že úplne, že som tak akože rozpadol a tento moment trval strašne dlho. Že vlastne, že strašne dlho mi to trvalo, kým som sa dal dokopy z tohto. Bohužiaľ, no, tak ten že v tomto preto ukazuje sa, že v 2017 si bol slovenská jednotka, potom nie, potom sa tam dostali nejakí naši ďalší, potom sa 2021 zase si bol naša jednotka, teraz si sa zase zranil, teraz je aktuálne Lukáš Klein a Alex, a ty si trojka, rankingovo. V tesnom závese vlastne aj ten Andrej Martin a ostatní mladí. Čo ma tiež potešilo ináč, keď musím povedať, že v tej skupinke, tam v tom týme, že aj tí mladí tam, aj ten Pokorný, aj ten Mišo Krajčí, a že vlastne s vami trénujú a je to taká dobrá atmosféra. Akože ja musím povedať, že ten Davis Cup, akože ak sme ako tá partia a tým, to je ako
neskutočná dobrá partia, že sa podporujeme navzájom a že taká fajn partia, hrávame spoločenské hry na každých večerách a tak a je sranda, čiže tá atmosféra v týme je neskutočne dobrá, že fakt ako ja keď môžem byť v tom Davis Cupe a keď viem, že ideme hrať ten Davis Cup, tak sa vždy mega teším, že bude dobré a že atmosféra bude fajn. Keď sa môžem opýtať, máte nejakú štatistiku tých hier? Lebo keď sme sa tam my objavili potom na tom hoteli s vami a sme pozerali, tam ste každý večer hrali 7, 8, tam niekto vždycky bol vrah, alebo čo? Áno. Takéto kartové nejaké? Nie, Čo to je? Cez mobil. Áno, to bola teraz novinka. To je Alex Molčan Aj teraz. si to nech píšete, alebo nie? Alebo... Nie. To je tak, že teraz... To je iba tak zo srandy. Áno. Tak na odreagovanie. Dojdeš na večeru, najedli sa, nie? A potom zrazu všetci na mobile. A všetci myslia, že niečo... A nie, oni hrajú hru. Áno. Lebo to je tak, že vlastne tam človek musí byť ticho počas tej hry a potom je nejaký meeting a tam je jeden taký impostor, ktorý kvázi sabotuje všetko okolo a musí takto hrať. Máte úlohy nejaké, áno, role. presne tak. Je tam dobrá atmosféra v tom týme. Tak to trávite večeri, to je pekne. Ale A keď kartové si hry. vám na turnaj, tak zvykneš čo robiť? No sám to je horšie trošku, no, že to je, akože snažím sa nejako vychádzať s tými hráčmi inými, ale v tomto je tenis taký, že každý teraz myslí na seba, že je taký individuálny šport a každý má to svoje, čiže tie kamarátstva na tých turnajoch s nejakými inými tenistami z iných krajín je veľmi ťažké. A takto, keď som sám na turnaji alebo tak väčšinou s Čechmi si veľmi dobre vychádzam, akože Češi, to je to vždy, keď to berem to jak naši. Samozrejme, ale väčšinou takto, keď som na turnaji, tak som na izbe, pozerám seriály alebo sa hrám tiež niečo, trošku, aby ten čas trošku viac ubehol a samozrejme s rodinou telefonujem alebo tak. Čiže... Keď sa môžem opýtať, koľko ešte plánuješ, alebo jak to cítiš na svojom tele, alebo tak by si chcel ešte hrať? Tak všetko závisí od rankingu, bohužiaľ. Akože to je najdôležitejšie, lebo posledných vlastne koľko? 13. Teraz si ukázal na tomto Davis Cupe, že máš tie záblesky a len to treba udržať a šanca tam je. Áno, a stále akože dávam 200% vždy na tréningoch a stále je tam tá motivácia, chcem sa zlepšovať, chcem zase hrať tie Grand Slamy. To je pre mňa teraz ten najvyšší cieľ, že sa vrátiť späť na tie Grand Slamy, aby byť okolo tých 200 teraz, aspoň do konca roka a hrať tie Grand Slamy alebo aj tie ATP kvalifikácie, lebo samozrejme aj finančne mi to pomáha, že to trošku tam je finančná situácia trošku iná ako teraz a fyzicky sa cítim veľmi dobre, ako môj kondičný tréner Dávid Olas, ten odvádza akože vynikajúcu robotu a vždy sa sústredíme na to, aby som bol stále fit a aby som bol ready na tých turnajoch a aby som išiel na ten turnaj oddychnutý a rozbalil to tam. A fyzicky hovorím, sa cítim veľmi dobre, len tá jediná tá regenerácia je trošku tá horšia stránka teraz, ale či sa viem z toho dostať cez tie volové vlastnosti, že... Čiže kým to pôjde, tak to budeš pakať. Áno. Aký máš plány najbližšie turnaje? Idem do Francúzska späť. Vlastne mal som už byť tento týždeň, ale tým, že som na tom Davis Cupe sa zranil, že ma seklo, tak som... Kvôli podcastu si to posunul. Áno, ale viete tak, dostal som dobrú ponuku, tak som to nemohol dolať. A teraz sa vraciam späť do Francúzska. Tam sú 2 challengery. To sa darí. Áno, poznám tieto francúzske turnaje, čiže tam... Za ideálnych okolností rok 2026, keby si sa nezranil, bol 100% fit, ako by mal dopadnúť? Čo by si tak želal, že máme 12. mesiac a máš za sebou celý ten rok? Na akom si mieste? Tak ja som taký, že realista, akože teraz by som trepol, že budem v 100, tak to by som si klamal, lebo viem, že to je veľké náročné a by som musel hrať trošku inak a by som mám o pár rokov menej, ale ja stále cítim, že viem dobre hrať. Vlastne tento zápas na ten Davis Cup mi ukázal, že dokážem hrať s tými najlepšími vyrovnanú partiu a je to iba o maličkostiach a pre mňa, keby som vedel byť tak okolo toho 190. 200. miesta na konci roka, tak budem veľmi, veľmi rád.
Nech sa ti to podarí. Ďakujem. Akože, Ďakujeme, že si to bol úplne fantastické. Držíme ti palce. Ďakujem. A takisto, ak si hral parádne na tom Davis Cupe, tak prajeme ti, aby sa ti darilo aj v tých individuálnych turnajoch. A tešíme sa, dúfam, že vyladíte formu celý tým a že to v tom septembri tomu Grécku naložíte. No, dúfam. Ako aj u nich. No, jasné. To bolo To bolo veľké krásne, no. Paráda. Ešte v tom, hlavne tá kulisa bola fantastická, kde sa to hralo. No, to bolo krásne, ale to som mal pocit, že tam je 600 stupňov. Takže ešte raz ďakujeme ti. Ďakujem za pozvanie, samozrejme. Takže som využil takú tú medzierku, že Veľmi dobre. Noro je teraz na cestách, potom to už bude Viac ťažšie. takýchto medzierok v budúcnosti, tešíme sa. Takže držíme ti palce. To bolo Ata Tennis Show Vidíme sa číslo niekedy. 2. Ďakujem. Ďakujem pekne.